Prečo spievame takú smutnú pieseň? Zaspievajme si takú reskejšiu, takú veselšiu. Čo povieme? Môžeme. Aha, veď oni už spievajú ženy. Idú z jarnoku, ako ich je veselo. Vy ste dobre nakúpili. Pridajme sa aj my k nim. Ale počúvajte, tetuška, čo to vravíte? Však všetci chlapci z horného konca sa za mnou otáčajú. Čo? A čo sa ti stále pozerá do toho zrkadla? Sem sa pozri. Nech to prvé žadný čas stále. A hneď budeš vidieť, ako vypadáš. Vidím, ja mám svoju podobu. Ale na koho sa podobáte vy? Vy staré, hnusné, papuče! Ty počúvaj! Hoci som ja stará ako Matúzalem, teda šuhajovi z keľzy ja láhnem. Stará moja, stará obršlica, ty si ako si to, ja ako rieč.
No nie. A čúvaj, a ty tu po nás nevykrikuj, však aj tak len blačíš, jak tá tvoja koza. Ja že blačím. Áno, blačíš. Ja neblačím, to vy blačíte. Ach, Bože, každý deň očúvam, kedy už bude zvoniť umíráčik, že si vás Pán Boh povolal. Však ani ten vás nechce, ani pekli vás nechcú, čerti sa vás boja. Ale keď sa toho dožijem, že umrete, nemusíte si na pohreb organistu volať. Vezmem si ja moju kozu a tá vám na pohrebe taký šláger zaspíva, že vám všetci čerti z pekla pôjdu oproti. Už by si ma len pochovávala. Perse, čo by nie? Počúvaj, keby som vedela, kebyže ja umru, dala bych si spraviť spáleného trúlu. Spáleného trúlu a zvíneť štavekom, aby mi do huby po celý rok teklo. A tak ešte som nepila z takého pohára, čo by z neho teklo z večera do rána. A ešte si vypijem jeden pohár veľký, obrátim si češe a vás som alergý. A čo mi ty máš čo nadávať? A ešte na mňa aj blúvať. A ešte ma aj prekľať. No a čo som ti ja rovná? Ja, stará osoba. Podľa, či ten jazyk z pántou vyskočil a húba ti ostala otvorená. Ako také vráta. A aby si sa tam doma už nikdy nevidela, ty koza jedna. A počúvaj, dobre, očúvaj, čo ti teraz poviem. Veď aká koza vydrží bez sapa, nešti bez sapa. Ale si strážte tie svoje husy, aby vám neuleteli. Deti, a tam by bolo už to dosť. Prestaňme sa hádať. Pekne sa udomlíme a nakoniec si spoločne zaspievajme, aby nás tuto spomínali dobrom na nás. Ale však, pravdu máš, smotra moja. Ale Mariša, udobríme sa. Na zdravičko. Živ nás, Pánu, aj môjho muža ženu. Láska, však si nestáva. Ako voda medzi skálami.
či budeš za inýma pozerať. Keď ja budem za inýma pozerať, nebudem ja teba verne milovať. A keď si ja nájdem krajšiu od teba, zanechám ja, moja milá, aj teba. A keď si ja nájdem krajšiu od teba, zanechám ja, moja milá, aj teba. Nemá kraja, ten môj bielý ručníček. Nemá srdce, ten mladický mladenček. Vezmem si ja taký ručník, čo mi bude rajávať. Nájdem si ja takého frajera, čo ma bude milovať. Pozri sa milý, na tú vysokú horu. Pokiaľ tam bude, nemôžeme byť spolu. Ja tú horu v tom ručníčku vyšívanom prenesiem. Aj tak ťa, milá holubienka sivá, kôtaru odvediem. Ja tú horu v tom ručníčku vyšívanom prenesiem. Aj tak ťa, milá holubienka sivá, kôtaru odvediem. Keď si nemám pýtania, šmale pilne, ešte si, igre prve a láňa. Máš na pegazi, Šaniana, a si ty jak z štabíta.